Marek Svatoš, ktorý bol v mládežnických kategóriách jedným z najväčších talentov, vstúpil do sveta seniorského hokeja v Košiciach, a to ako 17-ročný. Bol som veľmi rád, že sa mi podarilo vstreliť prvý extraligový gól. No a dúfam, že nebol posledný. Budem sa snažiť hrať ako naplno. Košický rodák patril k najväčším talentom slovenského hokeja. V NHL odohral 344 zápasov a strelil v nich rovných 100 gólov, z toho až 96 v drese Colorada. V roku 2006 reprezentoval Slovensko na olympiáde v Turíne a predstavil sa aj na majstrovstvách sveta 2010 v Nemecku. Marek Svatoš skúšal šťastie aj v KHL, ale nebol úspešný. Za Avangard Omsk odohral 19 stretnutí, za Slovan Bratislava nastúpil iba v 6 zápasoch a dal jediný gól. Jeho posledným klubom boli rodné Košice. Svatoš žil v Denveri s manželkou Dianou a dvoma deťmi. Pokes to himself, fires and scores! Marek Svatoš! Nebolo prihrávka, gól! Marek Svatoš! Zdravotne som na tom veľmi dobre zatiaľ, takže som pozvánku nemohol odmietnúť. Slováci dlouho nemohli schodiť únavu z včerejšího utkání proti Finsku. Až tesne pred druhou přestávkou se oklepal Marek Svatoš. To skvelý hráč, technik, rýchly, dôrazný, dobrý strelec. Na neho budeme len spomínať v tom najlepšom, pretože vždy vedel potešiť gólmi a hrou našich slovenských divákov.